Čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho videa a dnes to bude vlastne, dúfam, že z tohto bude viacej videí niekedy a to záleží na vás, ale v prvom rade ešte by som sa chcel poďakovať za tie vaše odbery, ako dosť mi vstúpli a za čo vám veľmi pekne ďakujem aj za zdieľanie mojich videí, to je veľmi dôležité, aby YouTube vlastne aj propakoval moje videá, keď je viacej zdieľaní. No a čo by som chcel, že dostal som na Telonym, to je vlastne aplikácia, alebo aj stránka, že kde môžete klásť anonymne otázky niekomu, aj mne. A niekto mi tam píše, je to ako nemecký, ale tomu človeku odpovedám, neviem absolútne, kto to je. Inak, kedysi som to mal vlastne aj v popisku videa, v niektorých starších videách to je. A neviem, ako sa na mňa napojil, alebo tak možno zo starších videí. A tam odpovedám tej osobe, ale ma napadlo, že by som spravil také ako videjko, kde odpovedám normálne verejne na tieto otázky. Ak by ste mali nejaké otázky na mňa, tak kľudne, buď to dole pod video, alebo mi napíšte na Facebook, alebo na Instagram. A keď to chcete anonymne, ak nezabudnem, tak odkaz znova na ten Telonym bude dole v popisku videa. Ak nie, tak mi to pripomeňte v komentári, že ho tam mám dať. Tak poďme na prvú otázku. Že čo si myslíš o umelej inteligencii? No, o umelej inteligencii ako ja si myslím, že je super, je to vlastne budúcnosť, že dosť sa tomu zaoberáme a lepšie ona nie my, ako, ale ako vedci, že vytvoriť umelú inteligenciu, ale ako treba si dávať pozor, lebo tá umelá inteligencia sa najprv učí od nás. Takže to, čo ju naučíme, tak keď ju naučíme zlé veci, tak nemôžeme čakať od nej nič dobré. Ale inak je super. Ďalšia otázka je, tvoja obľúbená kniha. Priznám sa, knihy ja nečítam ako vôbec. Ako síce prečítal som jednu, kedysi som dostal od mojej sestričky, ani neviem, či k narodine, alebo len tak, alebo tak. Bola aj jedna kniha, ktorú som prečítal vážne celú a na mňa bolo to dosť stránok. Ale tam bolo o takých záhadách, o upíroch, o UFO a takéto rôzne o Stonehenge a tak. Už si to nepamätám, čo to bolo. Ináč, kedysi som ju niekomu požičal, to myslím, že bolo ešte na základnej a nedostal som ju späť. Takže ak ju niekto ešte máte, tak sa s ňou. No ale nie, robím si srandu, ale ako knihy nečítam, ako to ma nebaví, hej, takže ak mi chcete spraviť na narodiny, na meniny, alebo tak na Vianoce nejakú radosť, tak knihy nie. To ako príjmem ju, budem za ňu vďačný, hej, ale ako bude zapadať jedine prachom. A ani kuchárskú knihu, na to mám internet. Teraz, kebyže vtedy, keď nebol internet, tak som si rád prelistoval aj kuchárskú knihu. Dobre, poznám nejakého veľmi inteligentného človeka. Pre mňa je najinteligentnejší človek, prezradím to, že volá sa Peťo Novotný. Je to môj spolužiak zo základnej. Pre mňa je najinteligentnejší. Ešte jeho brat, ale Peťo, to je pre mňa najinteligentnejší človek, ktorého poznám. A lebo čo sa týka elektroniky, to už keď som chodil na základnú, ku nemu som chodil na počítač, od neho som sa veľa naučil, ako čo sa týka vtedy počítačov. A pre mňa je on najinteligentnejší človek, ktorého poznám osobne.
Takže Peťo, ty si best. No, ďalšia otázka je, či si rozumiem viac s mužmi alebo so ženami. Ja si predpokladám, že ja si rozumiem aj s tými, ako pokiaľ začnú muži o autách, tak to je 0 bodov, hej, to iba počúvam, hej, dobre, v pohode. A aj tak tomu nerozumiem. A so ženami si, ale ako, ja si myslím, že skôr narovnako, ale že už jen to trošku viac prevažuje, že s tými si viacej rozumiem, no. Nie, to viacej si s nimi pokecam, no. A tak. Dobre, ďalšia otázka. Nudí sa niekedy? No, strašne málo sa nudievam. Stále niečo robím. Točím videá pre vás, alebo idem s obsom von, alebo je proste niečo furt robím, alebo sa hrám na telefóne, nie. Hrám na počítači nejakú hru, alebo upratujem, no stále niečo, tí, čo ma sledujete a vlastne máte svoju domácnosť, tak viete, že tam na nudu je málo kedy čas. Takže ďalšia otázka, máš nejakú fóbiu? Pokiaľ viem, tak nie, hej, ako ani pavúkov sa nejako nebojím, pokiaľ sú tí menší, hej. Pred tými väčšími mám trošku viacej rešpekt, hej, ako ale, že by som skákal na stôl, keď prebehne myš, alebo tak, to nie, ale jediné, čo neznášam, ako čo sa bojím, že tmy, kde absolútne nič nevidíte a neviete, čo je pred vami. Čiže na nejakom neznámom mieste, kebyže bola u mňa v byte absolútne tma, že absolútne nič nevidíš, tak to je ako v pohode pre mňa, alebo som na mieste, ktoré ho poznám. Takže. Ale kebyže máte tento nejaké jaskyne, kde je absolútne tma a neviete, kde stúpiť, čo je pred vami, čo vás tam čaká, tak z toho by som mal strach. A to asi väčšina ľudí. Dobre, ďalšia otázka. Máš nejaké veľké tajomstvo? Veľké tajomstvo asi nie. Tí, čo ma poznáte, tak a hlavne na Facebooku, tak viete, že ja fotím a zverejňujem pomaly všetko. Ale ako nejaké tajomstvo určite mám, hej, ako ale nejaké obrovské tajomstvo, tak to nemám. Aspoň o ňom neviem, no. Tvoj obľúbený film. Môj najobľúbenejší film je Terminátor. Ja milujem ten film. Jednotka je slabšia, hej, ako ale dvojku si strašne rád pozriem. Trojka myslím, že bola taká vtipnejšia, to si tiež úplne štvorka. Neviem, či to bola štvorka, ale štvorka myslím, že bola vtedy bez Arnolda Schwarzeneggera, ako na konci tam trošku bolo ako digitálne spravený, že on tam vystúpil, ale tá štvorka myslím, že bola nudná, to bolo v tej budúcnosti. A peťku, čo spravili, tak tá sa mi najviac ľúbi, tu som videl totálne niekoľkrát, ale dvojka a peťka sú pre mňa top. Ešte aj tá trojka. Ďalšia otázka. Veríš život po živote? No. Tak to neviem. Ako možno niečo je, hej, ako nie som si istý, je to možné. Je ako veľa, že tie zážitky, ktorí prežili klinickú smrť, že rozprávali o tom, že to zažili, ale náš mozog, ešte poriadne ani neviem, ako pracuje náš mozog. Nevieme, neviem, či to niekedy zistíme ako ľudstvo, ale čo sa týka
smrti, neviem, napríklad aj to, že vidíme farby, to sa, alebo cítime, alebo tak, to je vlastne všetko v mozgu. Ako sú tam tie bunky, hej, napríklad vidíme obraz, ale spracováva to všetko mozog. Takže to, čo vidíme, je pre nás realita. Možno je tá realita, ako tá skutočnosť, je iná ako to, čo vidíme. Len náš mozog nám vytvára vlastne realitu. Takže, ale to, čo, či je niečo po smrti, to absolútne neviem, ale dúfam, že niečo tam bude. A vlastne pravdu sa dozvieme až po smrti, takže a nikomu to aj tak nepovieme. Dobre. Čo tu je, počkaj, ďalšia otázka. Moje obľúbené filmy, čo sme mali. Ako si myslím, že aký je zmysel života? No, zmysel života? No proste žiť. Žite. Ako, hej, ideme do práce a prídeme z práce, lepšie povedané z práce do práce, lebo doma treba tiež niečo robiť, hlavne keď máte deti a tak, tak stále je niečo na práci, takže si poriadne ani neužijete ten deň, ale nájdete si nejakú chvíľku, vyprnite sa na tie riady, hej, môžu sa umyť aj neskôr, hej, ale žite, proste, robte to, čo vás baví, keď sa chcete po práci natiahnuť, tie riady vám neujdu, možno tam trošku pribudne, ale nejakú hodinku, keď si položíte kľud, keby to bolo také jednoduché, že, ale skúste robiť, malujte. Ja tiež malujem, hej, ako keď mám náladu, chce sa mi akorát malovať, tak malujem. Tak, alebo niečo, nájdite si niečo, čo vás baví. Proste žite. Pre mňa je zmysel života žiť. Lebo čo potom máte z toho života? Dobre, ďalšia otázka je, akému športu sa venuješ? Nevenujem sa žiadnemu športu. Keď som bol mladší, tak som hrával futbal, také chodili sme s chalami von, hrali sme baseball, rôzne amicíby, ale ako čisto športu sa nevenujem žiadnemu, ja mám dosť fitnesska v práci, to je pre mňa fitness, takže ja keď to ako idem napríklad po nočnej z práce domov a vidím, že niekto si dáva ranný beh, hej, tak si tak predstavím, že skús prísť ku nám do roboty, tak uvidíme, že či sa ti bude chceť behať, ale ako sú aj takí ľudia, že by to zvládli, hej, ale pre mňa to je dosť, ja prídem dosť unavený z práce a ešte sa venovať nejakému športu, tak to nie, ale ako nie som proti, pre mňa je šport, prechádzka s Pierom a práca v robote. Dobre, teda poďme na poslednú otázku. Ktorú hudbu máš najradšej? No, hudbu Rammstein. To je ako pre mňa veľmi dobrá hudba, ale ináč počúvam rôzne štýly, hej, ale ako taký top je Rammstein a poprípadne ešte Daniel Landa, ako čo sa týka slovenskej českej scény, tak to je Daniel Landa. Ale inak počúvam aj klasickú hudbu, pop, rap malokedy, hej, ale je také ako, no proste rôzne štýly, proste keď sa mi nejaká hudba páči, tak si ju vypočujem, hej, aj techno sa mi páči, ale aj napríklad čínske ako pesničky, čínska alebo japonská tradičná hudba. Ale ako tradičná s tými ňo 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 ňo. No,
Tak toto by bolo všetko. Odpovedal som na 12 otázok. A ak by ste mali nejaké otázky, hovorím, buď to dole pod video, alebo po prípade na Facebook mi napíšte, alebo na Instagram nájdete dole v popisku odkazy. A po prípade ešte na ten telonym, to dúfam, že to nezabudnem tam dať. Ak to tam nebude, ten odkaz na telonym, tak mi napíšte do komentárov, že ho tam mám dať. Dobre, ďakujem vám, YouTubeáci, a nezabudnite dať like, ak sa vám toto video páčilo. A ak ste tu noví, budem mať vďačný za váš odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem vám. Čaute, YouTubeáci.